Čila som si 3 druhy pohárov, 2 druhy vidličiek. Ja vidličky nepovažujem vôbec za prúser. Čo to je demiglas? Demiglas je redukovaný výpek z mesa. To nie je demiglas. Tak mi definuj demiglas. Demiglas sa varí niekoľko hodín. Dostali sme sa do finále dnešného večera. Pred vami je limončelové tiramisu. V živote som nejedla limončelové tiramisu. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.